Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity vstúpila do nového akademického roka spoločnou archierejskou svetou liturgiou. V katedrále svätého Jána Krstiteľa ju pri tejto príležitosti slúžil prešovský arcibiskup a metropolita a zároveň veľký kancelár fakulty, vladyka Ján Babiak. Odpustovú slávnosť spojenú s 300-ročnicou svojho chrámu si pripomenuli veriaci novozriadeného archieparchiálneho vikariátu v Homennom. Košický a mukačevský eparcha spoločne s ďalšími kňazmi a veriacimi slávili archierejskú svetú liturgiu v prihraničnej obci Koňuš. Úmyslom stretnutia boli spoločné modlitby za mier na Ukrajine. Osemnásteho septembra sa v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Prešove konalo slávnostné otvorenie akademického roka na Grécko-katolíckej teologickej fakulte Prešovskej univerzity. Slávnosť sa začala archierejskou svetou liturgiou, ktorej predsedal prešovský arcibiskup a metropolita Ján Babiak, ktorý je zároveň veľkým kancelárom fakulty. Koncelebrovali kňazi, ktorí sú pedagógmi na fakulte a predstavení kňazského seminára v Prešove. Nie len vzdelanie, ale predovšetkým výchova sú charakterovými črtami fakulty, ktorá je najstaršou inštitúciou spomedzi fakult Prešovskej univerzity. Je pokračovateľkou Teologickej akadémie, založenej v roku 1880 prešovským biskupom Mikulášom Tóthom. Jej činnosť bola ukončená pri násilnej likvidácii grécko-katolíckej cirkvi v Československu v roku 1950. Štúdium katolíckej teológie sa v Prešove obnovilo až v roku 1990. Dnes má fakulta úspešne vybudovanú sieť medzinárodných kontaktov v stredoeurópskom priestore, vďaka čomu neustále zvyšuje kvalitu vzdelávacieho procesu. Jej osobitným poslaním je naďalej teologická príprava pre tých, ktorí sa formujú ku kňazskej službe. Tu sa nielen vzdeláva, ale tu sa aj vychováva. A toto je to, čo som aj dnes tak zvlášť počiarkol, pretože potrebujeme mať dobrých charakterných ľudí, ktorí by vychádzali z tejto fakulty nielen nabitých vedomosťami, ale ľudí, ktorí budú veľmi fundovane, teda aj po tej ľudskej stránke, aj po tej duchovnej stránke. Že budú vlastne oslovovať svoje okolie, budú oslovovať tých, s ktorými sa budú stretať. Na tejto fakulte kladiem dôraz, aby pedagogickí pracovníci, teda profesori, svoju látku podávali s veľkou láskou, s veľkou kompetentnosťou, ale predovšetkým aj s veľkou vierou. Aby tí, ktorí ich počúvajú, vlastne videli tú jednotu, to prepojenie jednoty štúdia a s vierou. Pretože je to teologická fakulta, odovzdávajú sa tu vedomosti na tej rovine teologickej a bolo by to veľmi nešťastné a veľmi zlé, keby to bolo jedno od druhého oddelené. Musí tu ísť ruka v ruke viera, príklad života podľa viery s tými vedomosťami, ktoré tu získavajú od týchto profesorov. Čiže aj u profesorov, aj u tých študentov, poslucháčov, toto jedno s druhým by sa malo prelínať. A verím, že sa aj prelína do veľkej, veľkej miery. Fakulta poskytuje vzdelanie v niekoľkých štúdijných programoch vo všetkých troch stupňoch vysokoškolského vzdelávania. Stará sa o vedeckú a teologickú prípravu nielen tých, ktorí smerujú ku kňazstvu, ale rovnako študentov, ktorí sa pripravujú na rozličné cirkevné a spoločenské vedy. Život pre každého jedného z nás kladie veľké výzvy, tak je tomu aj čo sa týka grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Časy, ktoré žijeme, nie sú ľahké, ani čo sa týka akademickej pôdy. Naša fakulta si uvedomuje, že ako vzdelávacia výchovná, ale aj vedecká ustanovizeň má pred sebou veľmi dôležité úlohy zabezpečovať kvalitný vzdelávací proces, rozvoj vedy
ale samozrejme je tu veľmi dôležitý rozmer aj duchovnej formácie našich študentov, aby grécko-katolícka teologická fakulta ako ustanovisenie, ktorá má akreditáciu nie iba v štátnom rozmere, ale akreditovaná aj v Ríme kongregáciou pre katolickú výchovu, sa s Božou pomocou skutočne veľmi serióznym spôsobom zhostila tieto výzvy, aby jej študenti aj zamestnanci skutočne rásli nie iba poslaní tej múdrosti svetskej, ale aby sme zrástali aj tej múdrosti Božej. Grécko-katolícka teologická fakulta pri procese vzdelávania a výchovy budúcich kňazských povolaní úzko spolupracuje aj s grécko-katolíckym kňazským seminárom blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča. Nový akademický rok je vždy takým dôvodom začať niečím novým aj vo formácii budúcich kňazov. Toho roku aj my chceme začať vo formačnom procese podľa výzvy pápeža Františka, ktorý hovorí o doprevádzaní, aby kňazi, ale aj budúci kňazi viac sa naučili sprevádzať človeka, sprevádzať či už človeka veriaceho alebo hľadajúceho, a tomu chceme aj my podriadiť tento súčasný program v našom formačnom procese nášho kňazského seminára. Sviatok zosnutia pre Svätej Bohorodičky je patrocínium grécko-katolíckeho chrámu, novovymenovaného archieparchiálneho vikariátu v Humennom. Odpustová slávnosť pri príležitosti tohto sviatku bola tiež spomienkou na 300. výročie existencie chrámu v tejto farnosti. Je to jeden z najstarších kamenných chrámov na území, na dnešnom našom území, grécko-katolícky, aj z tohto dôvodu, že mesto Humenné sa tešilo priazni donátorov rodu Drugetovcov, ktorí boli veľkými priaznivcami práve kresťanov východného obradu. A môžeme povedať, že práve aj ich zásluhou tento chrám tu bol postavený už v roku 1717. Hlavným slúžiacím archierejskej svätej liturgie bol prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak. Slávnostnej udalosti sa zúčastnil aj emeritný biskup eparchie Parma vladyka John Kudrick, ale tiež kňazi, ktorí pôsobili vo farnosti v minulosti, či kňazi rodáci. Vladyka Ján vo svojej homílii upriamil pozornosť veriacich na dôležitosť vzťahu veriaceho človeka k svojmu chrámu. Svätý apoštol Pavol v 2. liste Korinťanom povedal: vy ste chrám živého Boha. Teda aby nikto z nás nebol ruinou, ale aby sme v svojom srdci nosili Krista, živého Krista, a tým pádom budeme živým, krásnym, nádherným chrámom Božím. Postaviť chrám, to je veľká výsada, ktorej sa nedostáva každej generácii. Ale tie generácie, ktorým sa toto nedostáva, vlastne môžu byť tiež vynikajúci práve v tom, že sa budú dôstojne starať o tento chrám, stehal postavený a z kameňa, ale že sa budú ešte viac starať o ten svoj chrám, svojho srdca, svojej duše. A budú dávať dobrý príklad svojim deťom, svojim blížnym. A viete, v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby sme odovzdávali vieru svojim živým príkladom, svojim životom, svojimi skutkami. Lebo, keď sa takto pozrieme, tá generácia, ktorá postavila chrám, dokázala odovzdať vieru aj svojim deťom, aj svojim vnúkom, aj ďalším generáciám. Čiže toto by malo byť ako také motto, taký life motiv dnešnej slávnosti. Barokovo-klasicistický jednoloďový chrám s bočnými kaplnkami je postavený v severovýchodnej časti mesta na Miernom vršku. Dala ho pravdepodobne postaviť Terézia, manželka posledného Drugeta, na mieste staršieho dreveného chrámu. Od začiatku bol zasvetený zosnutiu pre Svätej Bohorodičky. V roku 1875 bol chrám prestavaný.
Pristavila sa sakristia, zádverie a po bokoch svätyne ďalšie pomocné priestory. Chrám je vyzdobený nástennými maľbami miestneho rodáka, majstra Mikuláša Klimčáka. Zvláštnosťou chrámu je pri ňom pristavená kalvária, ktorá je jediná z pohľadu grécko-katolíckej tradície v Prešovskom biskupstve. Posvetená bola 23. novembra 1941. V apríli tohto roka sa chrámu i veriacim vo farnosti dostalo významnej cti. Bol tento svätý chrám zosnutia Presvätej Bohorodičky vyznamenaný aj tým, že otec arcibiskup metropolita Ján zriadil humenský archieparchiálny vikariát, ktorého sídlom sa stalo práve Humene, tento chrám, a za patronku tohto novo vzniknutého vikariátu určil sviatok zosnutia Presvätej Bohorodičky. Potreba modlitby za Ukrajinu a nevyhnutnosť evangelizácie u našich východných susedov. To boli hlavné myšlienky spoločného stretnutia dvoch biskupov a veriacich vo farnosti Choňkovce v závere septembra. Košický eparcha vladyka Milan Chautur spolu s mukačevským eparchom vladykom Milanom Šášikom a ďalšími kňazmi z okolitých farností slávili liturgiu vo filiálnom chráme v prihraničnej obci Koňuš. Zvolená farnosť i chrám súviseli s dôvodom spoločného slávenia. Tradíciou eparchov spoza oboch strán našej východnej hranice je liturgia pri poľnom oltári a kríži, ktorý je postavený v blízkosti hranice s Ukrajinou. Tieto stretnutia spojené s liturgickým slávením sa konajú s úmyslom modlitby za Ukrajinu, ktorá je neustále zmietaná nepokojom a vojnovými konfliktmi. Pre nepriazeň počasia sa v tomto roku výstup nekonal a spoločná liturgia bola pri tejto príležitosti slávená v miestnom chráme. Som veľmi rád, že kríž na hranici slovensko-ukrajinskej nás spája, že sa tam zrobil taký znak, ktorý je nielen tým znakom vykúpenia, ale aj spoločnej viery. Kedysi bola to tu jedna veľká mukačevská eparchia. Na budúci rok bude 200 rokov, ako bola od nej oddelená terajšia prešovská archieparchia. Ale hoci prešli už 200 ročia, predsa tie duchovné spojenia tu zostávajú a my nemôžeme vymazať tú minulosť, ani bolo by to veľmi zlé. Preto som veľmi rád, že sú momenty, kedy sa spolu modlíme a zvlášť teda táto hranica, ktorá je teraz tým znakom mieru, pretože je mier medzi našimi krajinami. My sme nikdy nemali tú vojnu, Ukrajina, Slovensko. A tým viac som sa modlil dnes za pokoj na Ukrajine, na tej východnej hranici Ukrajiny, kde stále je vojna, kde takmer každý deň niekto zahynie, aby sa to nezmyselné zabíjanie skončilo, aby tá agresia voči Ukrajine sa skončila a aby naozaj ľudia mohli žiť v miery.